Napríklad mi vadia veľmi úzke cesty niektoré. Že tam nie je chodník, je tam miesto, hej? Mm-hmm. A tá cesta je len pre jedno auto, tak tie cesty by som určite rozšírila. Mm-hmm. A kde sú také cesty tu v Žarnovici? Napríklad ulica Nová, koniec ulice Nové je také vysovanie, tam by sa to dalo mm-hmm. rozšíriť, tam je ten výrez. A ešte niekde som to videla. Tu sa to ale veľmi nedá, túto pri potoku, tam akože tam je to dosť problematické. To, čo som pochopil, ja teda, čo pani mala ako pripomienku, konkrétne spomínala ulicu Novú, tak tam nemyslím si, že nad výrezom možno v tej časti nejaký problém, pretože tam až tak využitá tá ulica Nová nie je obojsmerne, pretože tam je pár rodinných domov, ale skôr v tej spodnej časti, možno, že to mala na mysli, tam, kde ústí smerom k ulice Bystrickej, pri sociálnom dome bývalom. Tak križovatka. Áno, tá križovatka. Takže tam áno, tam súhlasím s tým, že napríklad ulica, ktorá je na vrchu, pokračuje, to je ulica Štúra, šírkové parametre má úplne štandardné, bežné, hej, takže to je také skôr opačne, že najfrekventovanejšia časť ulice je užšia, potom tak menej frekventovaná je potom širšia, ale zrejme to je vlastne pozostatok z minulosti. Len vrátim sa k tomu, že táto ulica, ulica Nová, je a hlavne v tejto časti, o ktorej som hovoril, kde ústí na ulicu Bystrickú, tak tam je potrebné zabezpečiť rozšírenie tej cesty, pretože síce pani hovorila, že vie, kde je, čo bol bývalý výrez, ale to nie je majetok mesta, ale zase myslím si, že je tam taká možnosť ešte na mestskom pozemku, aby sa dobudovala v tom priečnom profile na štandardný rozmer tá cesta. Ja túto víziu mám, dúfam, že budeme môcť čerpať v tomto plánovacom období zo štrukturálnych fondov, pretože napríklad aj takáto možnosť by tam mala byť pre mesta, kde by sa mohla riešiť statická dynamická doprava komplexnejšie riešenia. Takže aj takéto prepojenia pre peších, rozšírenie pre motorizovaných, štandardných miestnych komunikácií. Takže dúfam, pokiaľ nie, tak určite to budeme musieť riešiť z vlastných zdrojov. Určite áno. O tejto ulici veľmi dobre viem, pretože kedysi pokiaľ aj sídlo firmy Benny, ktorá teraz je už bývalo Mariály Preglejky, presťahovaná a bolo zásobovaná táto firma, alebo respektíve expedovali niečo pre svojich obchodných partnerov a niekto sa tam stretol s takým vozidlom, ktoré je určené na medzinárodnú kamionovú dopravu, tak tam už skutočne nešlo kam uhnúť ani nie na aute, ale ani na bicykl stať. Takže viem skutočne, že táto ulica je tam nedobrá. A pokiaľ nebude tá možnosť, o ktorej som hovoril, čerpať na to zo štrukturálnych fondov, tak určite to bude musieť spraviť z vlastných finančných zdrojov, pretože ona tá cesta naďalej pokračuje na zokruhovanie ulice Štúrovej, Jilemnického, Františka, Hečku, kde sú všetko rodinné domy, ktoré prevažne sú vzdialené už od centrálnej časti mesta, prevažne sú využívané motorové vozidlá či už na dochádzku za zamestnaním alebo aby mohli byť využené rôzne služby v meste, takže táto časť je tam frekventovaná a tam si myslím, že bude potrebné v čo najbližšej dobe túto situáciu riešiť. No ale pani hovorila o chodníku, že sa jedná, vy rozprávate o rozšírení cesty, či aj rozšírenie cesty, aj ešte chodník? Nie, ja som pochopil pani, že hovorila o úzkých cestách. No a že by sa tam... Pre jedno vozidlo. Že by sa tam bolo dobré dobudovať chodník, vyslovene to tam povedala, preto sa vás teraz pýtam, že či teraz chcete rozšíriť... Ja si myslím, že v tejto časti, pretože v hornej časti, napríklad keď už hovoríme o konkrétne tejto ulici, tak v hornej časti na Ľudovita Štúra chodník už je, cesta má štandardné šírkové parametre a dole nemá ani cesta, šírkové parametre nesplňa a ani chodník nie je. Takže je to ako aj logická pripomienka, ale ja o tejto ulici Novej už dávno uvažujem
Ale pokiaľ, hovorím, sa nebude dať čerpať zo štrukturálnych fondov, budeme to musieť zabezpečiť z vlastných zdrojov, samozrejme, že aj s tým chodníkom. Takže to už by mala byť štandardná ulica. Čiže, no, len som chcel tej pani, aby konkrétne odpovedali, že či správate len o ceste, alebo teda aj o tom chodníku, o ktorej sa... Mala by to byť štandardná ulica. Že na komplet, vlastne, keď už... Štandardná cesta. Mhm.